Dobrý deň prajem, za tým Scholaris pro Scholaris vás dneska víta Boris Vavrík a rád by som vám niečo porozprával z oblasti fyziky, optiky. Ideme sa pozrieť na lom svetla. Ten sa správa ako plavčík a hneď vysvetlím prečo. Zoberte si plavčíka na pláži, ktorý vidí topiaceho. Tak zdá sa, že najrýchlejšia cesta, ako sa k nemu dostať, je ísť priamo, ale plavčík vie, že rýchlejšie behá po piesku, než pláva vo vode, a preto nezvolí túto cestu, kde je rovnaká dráha na piesku a rovnaká dráha na vode, ale radšej zvolí takú cestu, kde ide dlhšiu dráhu po piesku a kratšiu dráhu vo vode. Takto ušetrí nejaký čas. Vo všeobecnosti platí, že ak máme kolmicu na toto rozhranie, tak pohyb s ňou zviera väčší uhol v prostredí, kde sa pohybujeme rýchlejšie a menší uhol v prostredí, kde sa pohybujeme pomalšie. Takto isto sa správa aj svetlo. My vieme, že svetlo sa pohybuje rýchlejšie vo vzduchu než v skle a preto keď si zobrieme kolmicu na to rozhranie, tak ľuď svetla s ňou zviera väčší uhol vo vzduchu a menší uhol v skle. Ideme sa pozrieť na to, čo sa deje medzi tými dvomi rozhraniami. Máme dve rozhrania, v jednom sa hýbeme rýchlosťou V1, v druhom rýchlosťou V2. Nech je V1 väčšie ako V2. Prídu lúče na rozhranie pod uhlom alfa, zlomia sa a pokračujú ďalej pod uhlom beta. Uhol beta je menší ako uhol alfa, pretože v druhom rozhraní sa pohybujeme pomalšie. Keď sa pozrieme zbližšia, vieme vstupné parametre. To je rýchlosť a uhol pre jedno prostredie aj druhé prostredie. Zároveň vieme, že svetlo sa šíri rovinne. To znamená, že keď zoberieme kolmicu na tieto lúče, tak v jednom čase sa všetky fotóny nachádzajú práve na tejto kolmici. Takisto to platí aj pre túto kolmicu a zároveň aj keď svetlo vychádza von. Jedna kolmica, druhá kolmica. Zaujímajú nás práve tie stredné kolmice, to sú situácie, kde v jednom čase jeden fotón sa láme a druhý ešte pokračuje vo svojom smere. Čiže v jednom čase sa nachádzajú tieto dva fotóny na tomto mieste a v čase inom sa nachádzajú na tomto mieste. Pravý fotón zatiaľ prešiel takúto dráhu, označíme ju S1, a ľavý fotón prešiel dráhu S2. Vieme, že dráha je rovná rýchlosti krát čas, avšak musíme si dávať pozor na to, akú rýchlosť tam dosadzujeme, pretože v každom prostredí sa fotón pohybuje inou rýchlosťou. Dosadíme aj za druhú dráhu. Ideme sa pozrieť teraz na uhly. Vidíme uhol alfa, tým pádom tento uhol bude 90 minus alfa a keď vidíme pravouhlý trojuholník, tento uhol bude opäť alfa. To isté vieme spraviť s uhlom beta. Vidíme pravý uhol, takže tento uhol bude 90 minus beta. Vidíme zase pravý uhol, takže tento bude opäť beta. Máme uhly, máme nejaké dráhy, ešte si označím jednu dráhu x. Vidíme, že sinus alfa sa rovná v1t lomeno x. To znamená, že x sa rovná v1t lomeno sinus alfa. Analogicky to platí pre betu a rýchlosť druhú, čiže x sa rovná v2t lomeno sinus beta. Keď dáme tieto dva vzorce dokopy, dostaneme takýto vzorec. Ten vieme ďalej rozbiť. Poznáme totižto index zlomu. Index zlomu nám určuje, akou rýchlosťou sa pohybuje svetlo v danom prostredí. Tá rýchlosť je určená takýmto vzťahom pre hociaké prostredie, pričom c je rýchlosť svetla vo vákuu a n je známy tabuľkový index zlomu. Pre vzduch je to napríklad 1 a pre sklo je to napríklad 1,66. Keď dáme tieto tri vzorce dokopy, dostaneme takýto vzťah, ktorý vydelením konštant vieme upraviť takto a z neho vieme dostať finálny vzťah pre lom svetla. Už len pre rekapituláciu, keď máme lom svetla, tak vezmeme si kolmicu na rozhranie, uhol 1, uhol druhý, index zlomu prvého prostredia, index zlomu druhého prostredia a to je to, čo dosadzame do vzorcu. Tabuľkové hodnoty sú indexy lomu, čiže ak máme prichádzajúci uhol, tak vieme určiť uhol, pod akým bude lúč vychádzať po zlomení. Toľko odo mňa, za tým Scholaris pro Scholaris. Ďakujem za pozornosť, pekný deň.